Mare, točíš to? Točíš to? A tomu ver, že to točím. Dobre, tak dobrý deň, zdravím všetkých fajterov a fajtečky, zdravím celú slovenskú mládež. More, som tu ja Mariňák, more, hej, ja blokujem všetkých. A teraz som tu ja, v tomto rage time, more, aby som vám porozprával teraz, čo sa deje, more, na Slovensku. Viete, čo sa deje na Slovensku a v celej Európe, more? A hlavne v Rusku a na Ukrajine, he? Teraz sa vás pýtam, všetci, teraz všetci napíšte, more, do komentáru, čo si myslíte vy, hej? A keď to budete mať napísané, pustite si video ďalej, more. Lebo ja vám teraz poviem príbeh. Vám poviem príbeh z dávnych času, more, kde žili opice, boli badaní a kvetiny to vedeli! More, oni to vedeli, tie kvetiny! Dobre, tak začíname. OK, kedysi dávno Krym dostala Ukrajina pod podmienkou, more, že Ukrajina vždycky bude Ruská federácia, more, Ruská, víš, nejak Ukrajina, more, teraz robí protesty, originál, že idú do Európskej únie, more, idú do únie, hej, a teraz originál mi... Ukrajina nemá právo na Krym, ne? Originál. Porušili zmluvu, hej. Mariňácku, more. A teraz porušili zmluvu, ne? A Rusáci, more, s baranicami, víš, a tými odznačikmi, more, si chcú zebrať Krym naspäť, more. Vojenskou silou, víš. Mariňákov tam posielajú, more. Blokérov všetkých na jedného. Všetkých blokujú, more, hej. Ne, a teraz všetci, more, rozjebalo sa. Boeing, more, zjebal sa, hej. On sa zjebal do piče! Koľko to zestrelili Ukrajinci, more. Víš, a kvetiny to vedeli, hej. Ono sa to roznieslo, originál, po celej Európe, hej. Víš, každá kvetina to vedela, každý strom, more. Všetko zelené to vedelo, všetko, aj tráva, more. Víš, oni to vedeli, more. Všetci to vedeli, hej. Ale, more, víte, čo sa koľko nestalo, hej. Normálne... Delfíny, ty sprosté ryby, zmutované, všetky to vedia, telepatický originál, telepatický sa dozvedeli, originál, počúvaj, sa dozvedeli, že v Rusku a Ukrajine sa toto deje, hej, preplávali cez ten oni, cez ten arktický oceán, more, tam, tu mraku, víš, ten flusanec, more, preplávali, víš, tam do Ameriky, more, Amerikano, i muchachos, ja. Mariňáci tam vtedy už neboli dávno, ej. No a teraz príbeh je, že všetky kvetiny sa to dozvedeli, more. Víš, v Amerike, hej. Od tých delfínov, more, more. Sprosté to ryby sú, zmutované. Boli nafejkované, suši ryby do piče. More, blokujeme všetkých. More, a počúvaj, víš, čo sa stalo? Víš? Bola jedna palma na pláži originál, hej. Ne, a teraz narastol na ne banán do piče. Banán, hej. Víš, čo je banán? Taká tá žltá kokotina. Víš, čo to je? Hej, to tam narastlo. A došla nejaká opica, hej, more. Opica, originál, černá. Ja som síce černý od prírody, ale mne to nevná. Seru tieto opice. Spoza mláky, more. Opice. More. A ona išla, otrhla banán, hej, originál. A zakúsla, hej. A ten banán to vedel. On to vedel, to ten banán. More, a bunky mozgu opäť začali reagovať s banánom. A zistili to tež, more. A zistili to opice. Že v Rusku, more, sa zestrelili letadla. V Ukrajine, hej. More, a opica teraz sa sere do Európy. More, hlavná opica. More, im došli. Došli im banánové plantáže, more. Tam došli, hej. A teraz zistili, more, že originál, v Európe máme veľa plantáže, hej. Oni to zistili, lebo banány to vedeli. Oni to vedeli, banány, hej. Zistili, že máme plantáže, more. Tak sem dojdu, hej. Celé, všetky opice a banánová vojna začne. Oni chcú, more, nás okupujú banány a opice, more. Oni všetci nás chcú zebrať, víš, aby naše plantáže, more, banánové. Vypukne banánová vojna, hej. Normálne originál. Opice proti cvičeným Rusom, more.
s odznačikami na baraniciach, víš? Takíto sú ľudia, víš? Opice všade! More, predstav si to! 2 roky daj! Daj tomu 2 roky, more! Opice sa budú strieľať s rusákmi, more! Všade! To bude všade! Originál teraz, kokot! Na Slovensku, do piče! Originál! Slovenské národné divadlo, víš? Si nevidel, more? To také krásne vlajky tam boli. More, že biela, modrá, červená, hej. A co tam je teraz? Že modrá a biele hviezdy? Co to je? A červené pasiky, more? Oni tam dali opičie vlajky, more. Hej. Tak ich dali, more. A ja teraz vám poviem. Keď vypukne banánová vojna, more, na Slovensku, my sa zebereme, všetci mariňáci, čo pôjdeme. Zebereme parlament, more, pod mariňácku vládu, hej, originál. Hej, ja počúvaj ma. Ja ti takto vím z hlavy povedať, čo spravíme. Zebereme plameňomety a vypálime všetky banánové plantáže, more. Všetky banány pôjdu preč. Vypálime všetky palmy, podpálime písek, more. Palmy dajme preč, všetky pláže pôjdu, hej, more. Však my máme vlád spalu pláži, more, jak v Amerike. Tam tie opice. A to ani more nemáme. My máme krásnu prírodu, more. Žiadna opica nám to tu nebude one dráždiť a kaziť nás to tu, more. Takže toto bol drsný príbeh od Mariňáka, víš. A ja vám teraz chcem povedať, toto je krutá pravda, toto čo sa stane, more. Boli zabití 5 agenti CIA, more. V Ukrajine. A čo tam robili, more? Vidíte, to je dôkaz, že hľadali banány, more. Banány hľadali. Všade. Nezabudnite. Banán je náš nepriateľ. Banány a opice. Mariňák, 2014, more. More, ešte som chcel povedať také veci, viete. A to ten Kiška, more, hej. On tam prezidenta robí, víte. Mariňácko, co drsný je. Tvári sa, more. Hej, a teraz sa tvári, more. A dojde, došla za ním opica. Z Ameriky s banánem v ruke. Počúvaj ma, Kiška, more. Tak mu povedala, hej. Daj mi banány a ja ti dám armádu. A budeme mať veľvyslanstvo. Normálne, opičie veľvyslanectvo. Samozrejme, kokot. Kiška, more. Kiška chcel banány, lebo nemá už aj on banány doma. Žena mu nechce variť banány. Banánovú kašu nechce mu variť, no. Tak one, podpísal, more. A budeme mať na Slovensku, v Bratislave, Poprade, more. Zásobníky. A budeme mať one. Bombardovaní budeme, keď bude vojna. Originál. Oni nás všetkých okupujú, chápete? Okupácia. Banánová okupácia, originál. Toto musíme zastaviť. Všetci, to je jedno, more, či máte 10-9 rokov. Všetci, čo máte národné cítenie, more. Toto nemôžeme dopustiť, more. Nech je vojna na Slovensku. Toto nie. Bíla Európa. Vždycky musí byť bíla, more. Nemôže ísť Slovan proti Slovanovi, more. Slovák, Čech, Polák, more. Slovinec proti Rusom. To čo je toto? To nemôžeme si dopustiť. Nemôžeme ísť do prehratej vojny, more. Však nemáme šancu. Banánová republika, more. Amerika tam. Za veľké flusance, more. To nedáme my, chápete? Nemáme šancu, originál. To nemôžeme dopustiť túto vojnu. Dobre. Tak Kiška, pozdravujem ešte teba, hej. Nezabudni. Skús to urobiť, more. Postav to sem. Ľudia sa zbúria, more. Bíla Európa bude bíla. My tu nechceme opice a žiadne banány, more. Žiadne banány a žiadne opice, more. Víš, čo to je? Nezabudnite. RIP, slovenská vláda. A RIP, nie RIP. Vlastne, teraz to začína práve. Slovenská mládež do piče.